Lokalita, dostatok priestoru a blízkosť prírody. Poďte si s nami pozrieť rodinný dom, ktorý toto všetko spĺňa aj priamo v Senci. Dom bol kolaudovaný v roku 2013 a ponúka presne to, čo dnes kupujúci hľadajú. Pokojnú lokalitu, výbornú dostupnosť, bývanie bez zbytočných kompromisov. Najväčším benefitom je podľa mňa práve tento pozemok. 530 m2 priamo v Senci je za mňa úplná rarita. Srdcom domu je otvorená denná zóna, kde sa prirodzene prepája kuchyňa, jedáleň a obývacia izba. Takmer 45 m2 priestoru vytvára miesto, kde sa stretáva celá rodina. Čo hovoríš na tú dispozíciu? Páči sa mi. Je veľmi jednoduchá a pritom praktická. Samozrejmosťou je alarm, predpríprava na klimatizáciu, optický internet, plynové vykurovanie a vlastná studňa, ktorú môžete využívať nielen na polievanie záhrady, ale po úprave aj ako úžitkovú vodu v dome. Veľkou výhodou je kryté parkovanie, ktoré dokážete jednoducho prerobiť na plnohodnotnú garáž. Práve tu najlepšie pochopíte, prečo má rodinný dom svoje čaro. Dostatok priestoru, súkromie a záhrada, ktorú si môžete prispôsobiť presne podľa svojich predstav. Výhodou je tiež samotná lokalita. Školy, škôlky, obchody, služby aj diaľnica sú len pár minút od domu. Bratislavu máte približne za 20 minút. Ak hľadáte rodinný dom, kde sa stačí nasťahovať, Radi vám ho ukážeme osobne.